Ahoj, volám sa Andrea a toto je moja 9-mesačná dcerka Peťka. Neviem, koľko detí máš doma ty a či sa ešte pobehajú po byte v plienkach, alebo sú to už odrastení školáci, či dokonca dospeláci. Jedno viem však celkom iste, že im dávaš všetok svoj čas, celé svoje srdiečko, obetuješ sa a naháňaš každý deň. S mnohými maminami som sa rozprávala nedávno a poviem ti, všetky nás trápi jedna vec. A to je, ako sa popri dieťati realizovať. Ako si nájsť čas aj na svoje záľuby. Ako možno pracovať z domu a zarobiť si, doniesť peniaze do rodinného rozpočtu bez toho, aby sme museli ísť na 8 hodín do práce, stresovať sa a hlavne byť ďaleko od našich detí, ktoré nás tak veľmi potrebujú. Poviem ti, ja nad tým rozmýšľam každý deň, pretože nechcem odísť od Peťky. Chcela by som robiť niečo z domu, niečo, čo ma bude baviť, naplňať, niečo, čo ma nebude stresovať a hlavne do čoho môžem neskôr zapojiť aj svoju dcérku. A tak som urobila jednu vec. Sadla som si, zobrala som si pero a papier a začala som spisovať. Začala som spisovať zoznam vecí, ktoré dokážem ja ponúknuť tomuto svetu. A poviem ti, ten zoznam bol celkom dlhý. Napríklad, máme veľmi dobrý foťák a dokázala by som nafotiť krásne fotky aj tvojej rodiny a tvojich detí. Alebo pečiem výborné roll tortičky, kde nepoužívam ani múku, ani cukor a preto sú výborné na detské oslavy, kde ich môžu jesť aj deti. Alebo žila som dlhé roky v zahraničí a preto sa prirodzene rozprávam doma so svojou dcerkou po anglicky, teda ja rozprávam na ňu zatiaľ, a preto by som vedela zobrať ďalšie 2-3 detičky a ponúknuť svoje hodiny angličtiny, alebo popri kočikovaní zobrať nejakú mamičku a učiť ju po anglicky. Dokážem vám pomôcť hľadaním práce, navrhnúť dobrý životopis, dokážem vám namalovať krásny obraz do obývačky, pomôcť so strážením detí. Je toho veľmi veľa, čo s babičkou. Je toho veľmi veľa, čo dokážem ponúknuť svetu. A viem, že aj ty dokážeš. A nie len, že dokážeš, ale aj to prirodzene robíš. Aj ty si tá mamina, ktorá si prirodzene kreslí alebo fotí, keď má trošku času. Urob z tých fotík alebo z tých kresieb pohľadnice alebo kalendáre a predaj ich. Aj ty si tá mamina, ktorá tento rok zavarila 30 pliaž čerešní a potrebuješ len 20. Ver tomu, že sa nájde veľa detí, ktoré ocení tvoje kompóty zo záhradky a nie plné chemikálií a pesticídov zo supermarketu. Aj ty si tá mamina, ktorá sa prirodzene rozpráva so svojím dieťaťom po anglicky. Zober ďalšie 2-3 deti od susedov a ponúkni svoje hodiny angličtiny. Každá mamina niečo dokáže. Poznám mamičky, ktoré majú veľmi šikovné ruky a robia rôzne handmade hračky, alebo štrikujú alebo háčkujú čiapočky. Poznám maminy, ktoré sú zamerané na krásu a vedia robiť skvelý make-up alebo ostrihať vlasy. Poznám tie, ktoré sú zamerané na zdravie a vedia ti upraviť jedálniček, aby si napríklad schudla po porode alebo urobiť dobrú masáž. Potom poznám také, ktoré majú skúsenosti z práce, čo bavitko, a vedia ti urobiť napríklad finančnú analýzu, pomôcť účtovníctvom alebo urobiť prieskum trhu. A potom poznám také, ktoré možno nie sú také talentované alebo nemajú pracovné skúsenosti. Na druhej strane sú o to ochotnejšie prísť ti pomôcť s požehlením, umytím okien alebo postrážením tvojich detí. Chcem ti povedať, že každá mamina na Slovensku dokáže niečo ponúknuť. A preto každá mamina sa môže realizovať, privyrobiť si a každá mamina sa môže stať malou podnikateľkou. A preto aj ty si dneska sadni, zober pero a papier a napíš si zoznam vecí, ktoré by si ty dokázala ponúknuť. A potom neváhaj, pridaj sa do našej skupiny na Facebooku, ktorá sa volá Čo dokáže mama a postni tam svoje veci. Postni svoje tovary a svoje služby a zdieľaj. Daj tam fotku, daj tam konkrétnu cenu, za ktorú svoje tovary a služby predávaš a miesto, kde ich realizuješ. A potom našu skupinu zdieľaj medzi ostatných ľudí a medzi ostatné mamičky, ktoré sa chcú realizovať a privyrobiť si. A ja urobím všetko preto, aby sa tvoje výrobky a služby dostali ku konečným zákazníkov. A spoločne ukážeme svetu, čo dokáže mama.